Hey, what are you doing? Check. Check. Yes. That's going to rage. Let's go. Kurt, he is the winner. Yes. Cieľ projektu je tým, že máme také zaujímavé skupiny z rôznych krajín, tak by sme sa chceli naučiť vlastne o konfliktoch alebo o veciach, ktoré ľudí trápi všade v Európskej únii alebo vlastne aj v Turecku. A tiež oboznámiť, je to vlastne letné kino v preklade, dedinské letné kino, oboznámiť o týchto konfliktoch a o našej vlastne tvorbe, čo sme sa naučili, aj dedinčanov, teda obyvateľov tejto malej dedinky. Čiže... To vám môžeme pustiť aj krátke filmy, čo sme urobili. On this picture, there's like a bus station or bus stop, and bus is coming, and like we are helping to disabled men on wheelchair to get into the bus. Why do you? Why Píšem a prekladám časopis, čo spíšeme tu počas tejto výmeny. Aký je to časopis? Vážení občania, neformálna skupina Dream Team a naši účastníci z Turecka, Rumunska, Španielska a Talianska, s ktorými ste už mali možnosť sa zoznámiť na spoznávacom večeri, kde nám pripravili svoje špeciality, vás opäť pozýva na vidiecke letné kino, kde vám premietneme, čo sme za uplynulé dni vytvorili. Pripomínam, že začíname o 20:30 a zajtra sa premietaním s vami rozlúčime. Tešíme sa na vás. Tak čo ideme hrať? Jabuta! Práve robíme aktivitu s deťmi. Práve z dediny sme ich pozvali, aby sa s nami hrali, ale zatiaľ sa všetci majú trému alebo chambia zúčastňovať, tak musíme najprv vymyslieť spôsob, ako ich zapojiť. A streliť. Ako na divokom západe. Tell her she has necessary to say pok. A musíš povedať pok. That's 10. Okay, you count with me. So. 1, 2, 3, 4, 5. You have to walk. You have to walk. It's okay. 4. Okay. 4 means... 4. No, we're just in Slovak. Just in Slovak, then... Takže ešte raz. A každým krokom musíš ísť ďalej. Teda každým krokom musíš ísť ďalej. And that's 10. Fuck. Okay. Which is the 10? Ešte raz. Ešte raz. 10. 10. OK. 1. 10. Krok. 10. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Tento tábor sa koná už tretíkrát, vždy s inou témou. Kam ste sa za tie 3 roky posunuli? No, môžem hovoriť za Dream Team, ten sa posunul určite ďalej, lebo získame veľmi veľa
skúsenosti ohľadom organizácie a komunikácie so zahraničnými skupinami. Niekedy je to ťažké, niekedy ľahké, ale určite toto nám veľmi pomáha, že všetko si treba dopredu vlastne pripraviť a dopredu všetko prekomunikovať. Toto sú tie najhlavnejšie veci. Komunikácia, proste nehanbiť sa, vždy treba na začiatku povedať a byť otvorený a rozprávať o všetkom a deliť sa o všetky možné veci. A určite sa sme sa naučili veľa o cudzích kultúrach. Ďakujem.